Vítajte v Marsa Alam v luxusnom rezorte Mövenpick El Qusir. Je to jeden z najluxusnejších rezortov v tejto oblasti a ja vás teraz po ňom prevediem. Poďte teraz za mnou, ukážem vám, aký tu majú bohatý výber jedla. Tu nájdete rôzne olivky, falafel, tradičné egyptské jedlá, zeleninku, vynikajúci šalát fatuš, rôzne syry. Milovníci zdravej výživy tu nájdu napríklad jogurty z mysli, ktoré si môžu dochutiť s rôznym ovocím. A k raňajkám si môžete dopriať čerstvé, ovocné, ale aj zeleninové šťavy. Vajíčka na rôzne spôsoby. Pozrite sa na ten bohatý výber pečiva. Či už milujete sladké alebo slané, určite si tu prídete na svoje. Nazrime spoločne do areálu hotela, ktorý pozostáva z takýchto nízkych bungalovov, ktoré sú postavené v tradičnom núbijskom štýle. Športochtiví nadšenci si môžu zahrať ping-pong, biliard alebo dokonca tenis. Nachádzajú sa tu až 2 tenisové kurty. Takisto si tu pod holým nebom môžete zahrať aj squash. Rezort má aj vlastnú organickú záhradu Gaps Garden, odkiaľ sa ovocie a zelenina dostávajú priamo do hotelových reštaurácií, čiže si môžete byť istí, že jete všetko čerstvé a bio. Presunieme sa do hlavnej bazénovej časti. Ideme sa pozrieť, aký je tu fantastický výhľad na more. Mala by tu byť jedna krásna teraska, kde si môžete ľudia posedieť, dať si kávičku alebo nejaký fajnový drinčík. A pozrite sa na tú farbu mora, to je neskutočné, úplná fantázia. Tento hotel je naozaj výnimočný, nachádzajú sa tu 2 bazény, hoci je určený aj pre páry, pre rodiny s deťmi. Nájdete však väčšie zázemie, najmä pre tie páry, lebo je tu taký väčší kľud. A teraz sa nachádzam pri tej teraske, pozrite sa na to, tu si už len sadnúť a užiť si tú dokonalú atmosféru. Oblasť El Qusir je známa bohatým podmorským svetom a je tu veľmi krásny korál. Taktiež, ak ste milovníci potápania a šnorklovania, hneď kúštik tuto vedľa sa nachádza aj potápacké centrum, čiže v tomto hoteli máte naozaj všetko k dispozícii a užijete si fantastickú dovolenku. Pre našich najmenších dovolenkárov je tu aj takýto detský bazénik. Teraz sa pôjdeme pozrieť na pláž, aký je tam vstup. Je to samozrejme piesočnatá pláž, ale už takto z tejto terasy môžete vidieť, že je nádherná. Rezort je situovaný na krásnej bielej piesočnatej pláži s jemným pieskom. A poďme sa teraz pozrieť, aký je tu vstup. Je to tu úplne pozvolné, takže pokojne si tu môžu zaplávať aj detičky alebo menej zdatní plavci. A tá pláž je skutočne jedinečná. Milovníci vodných športov tu nájdú aj vodné bicykle alebo kajaky, takže si môžete užiť dokonalite na pláži a okúpať sa v tomto krásnom mori. Čo by ste povedali na kávičku v takejto roztomilej kaviarni s takýmto úžasným výhľadom? Chceme pozrieť, ako vyzerajú v tomto rezorte izby. Takže vchádzame do Junior Suite izby, kde môžu byť iba 2 osoby. Pozrieme sa, čo majú v kúpeľni. Kúpeľňa je krásne presvetlená. S veľmi pekným dizajnom, nachádzajú sa tu aj kvalitné županíky. Nájdete tu aj hygienické potreby ako mydlá, telové mlieko, sprchový gel, kondicionér a nemusíte si z domu brať žiadnu kozmetiku. Pozrieme sa, ako vyzerá izbička. Wow, a tá izba je naozaj impozantná. Pozrite sa, aké sú tu krásne stropy a veľmi moderný dizajn.
Je tu takéto posedenie pre 2 osoby. Klienti, ktorí majú all inclusive, majú minibar v cene, ale iba nealkoholické nápoje. Potom je tu takýto set na prípravu kávy a čaju, tu sú aj kapsulky. Na tejto terase sa má nachádzať jacuzza, tak poďme na to. Wow, tento výhľad je fantastický. Napíšte nám do komentára, s kým by ste tu chceli si užívať tento výhľad v tejto jacuzze. Ja tu ostávam. Neostávaš, pome! Nie! Teraz nahliadneme do rodinnej izby, kde je možné ubytovať 2 dospelých s 2 deťmi alebo 3 dospelých s 1 dieťaťom. Tu máme sieťku proti komárom, čo nie je úplne všedné vo všetkých hoteloch, takže to veľmi chválim. Je tu krásna izba, tu už nie sú až také vysoké tie stropy, ale naozaj je veľmi moderná a vo veľmi príjemných zemitých tónoch zariadená. A tým, že je to vlastne rodinná izba, tak sú tu prepojené izby. Teda jedna izba s manželskou posteľou a ďalšia izba s 2 oddelenými postelami. Veľkou výhodou je, že každá izba má vlastnú kúpeľňu. Je tu sprchový kút, papučky, hygienické potreby, toaleta, zrkadielko, naozaj veľmi pekne zariadené. Tu sa vyspia aj deti alebo po prípade tá 3. dospelá osoba. Pozrieme sa, čo sa nachádza v tej hlavnej časti. Tak ako v predošlej izbe, aj tu je set na prípravu kávy a čaju. Tu sa nachádza štandardne minibar, ktorý je zdarma pre hosti, ktorí majú all inclusive a teda zdarma sú iba tie nealkoholické nápoje. Zakúpiť si samozrejme môžu potom aj nejaké snacky, je tu vínko. Ideme sa pozrieť do tej ďalšej kúpeľne. Dajte nám vedieť do komentára, ako sa vám páčil tento rezort a či by ste v ňom chceli stráviť dovolenku.